Nechajú ešte. Čauko, čauko. Sme pri Minecrafte. Pardon. Zase som kus ďalej, ja som nahrával, lenže mi to video neukončilo. A to je jedno. Takže toto mi neuložilo video. Takže tu som skončil. Tento skin som vytvoril ja, premestím ho, čo? Tak. Tento skin som vytvoril ja. Keď si ho chcete dať, budete ho mať v popisu videa. A ja ho nehovorím teraz. Bude to prehrozne. Dovidenia! Nie, to môj brat hovorí. Žijeme vonku na zombíkov! Toto, snijeme. Som vidrá, som ninja vidrá. A sme ideme dole. Skočím dole, život mi klesne a osnamine. Nie, zombík! Takže kopeme sa. Dnes tu bude taký diel tiež s ničom. Už je 10. alebo 11. diel na Minecraftu. Ale iba trochu čitateľov. Bože, tu sa tu teraz bavíme. To je jedno. Keď chcete tento skin, budete ho mať v popisu videa. Nie v popisu videa, budete mať tam budete mať vlastne tú vec, čo, no tú stránku, ale už nie sa vám objavil skin. Môj. Ten skin sa volá Bobocraft. Tak si dávame na všade. Aj do Good Game Empire. No, aj Good Game Empire by sme si mohli zahrať. Good Game Empire. Znáte, že má niečo? Hebedo. Moment. Alfred. A zbil, bo jemu dával posádku normálne z lapátku. A to tam mi zobral. To sa mi píšať. Pardon, tu aj môj brat tuší. Teraz nech sa predstaví sa vám. Dobrý deň. Dobrý deň, normálne, ja som Adrián. Dobrý deň, ja som Adrián. Pochádzam z Levoče, som sa narodil. No, to nemusíš hovoriť, že si sa narodil. Musím! Nepostihnutý vlastne kus? Čo si vravil? Daj to si nezik, že to nedole. Nie som že nie je postihnutý. O mánej. Teraz som práve prišiel do školy. No, teraz no. Dávaj hore. Get. Ona už do 5. vo škole, jedna žiačka. Ale teraz prišiel busom, ale musí čakať do 5. lebo chodí do inej školy. To som tiež vyrobil, dal som si upiec miesko. A je tam ten to nám tu zbytočne zabadalo. Takže mám veľký plác. Creeperov. Meč. Počkajte. Pravda jem. Milióny ľudov, ako vždy. Aj. Takže...
Pardon. Sekol som sa. Nie, sekolové som zapozeral. Jakby som chcel Minecraftu postaviť viete snad lava. No väčší dom by som chcel. Ale to si postavíme niekedy inokedy. Ďalšia lyžička. Ešte sa idem napiť, počkajte. Aua. Keď vám to niečo chutí, tak to môj brat pozerá Tom a Jerryho, možno to trochu poznáte. A že tu zase tu idem na internet surfovať. Ja som idiot. Tak píša máš ášlo. Tak si tiež môžem povedať. Také v Minecraftu zaujímavé. Asi si stiahnem do toho nejaký textúr patch. Napríklad, lebo mohol by som, kebyže chcete, napíšte mi do komentárov. Dajte lajky, keď budú 100 lajkov, tak na to, tak dám na YouTube návod, ako dať do Minecraftu textúr patch. Takže, je švaň. Ašlo, hazdu, ašlo. Tu až. Ale už mám dobre meč. To je kravička. Linka. Nehova. Nehote. Magičky šíriť, to smiešne nebol. Pardon, že som si dal tú verziu nižšie od Minecraftu, robil som to preto, lebo screen a textúry a Minecraft mod a to je iba je iba pre 7 rokov Minecraft. Vždy tam zapíše, že bohužiaľ, a to si napísal preto. Už nemám veľa času, čakaj domov. A že mi to asi už končíme. Nepôjdeme. Vyspíme. Takže spať ideme. Zaspíme, Áno, mesko, toto. Ďakujem, že ste si tento tu diel od Minecraftu pozreli. Keď sa vám video páčilo, dajte like, keď nie, dislike. A majte sa. Čauko! Oh,